Hi, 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 zdravím vás pri Puppet Soccer, Koker. A dneska si ideme zahrať. Hral som to už, neviem koľko mám peňaží. Nechcem si kúpiť, ja chcem Neymarika. Do ryti. Mám na ňo. Počkaj, áno. A počkaj aj. Som si myslel, že za 20 diamantov ho môže mať. Tak si dáme. Nie, idem si kúpiť Ibrahima. Dabrana. Ani ho nemôžem. Tak poďme hrať konečne. Budeme hrať za Amsterdam. Budeme hrať proti... Z... Vypostili. To bol tak ľahké. Hlavička, to sa uč. Bum, gol. Ja som to hrala. No poď, bež. Ani som do toho kopnú nemusel. Však to je ľahké. Ofinku som mu preloptil. Poď. Nie, ty debil. Čo si dovolil? Pom. O, si sa vysral. Ne, ešte to není. A ani nebude. Ha. Pum. Ha. Nemáš. Máš. Bum. A bum. Ha. To bolo obyčajné brvno. Sa mi tam... Čo sa smieš? Počkajte chvíľu. Čaute, som tu späť. Som sa išiel napapať z takého koláčiku. Ktorý bol určite dobrý, ale čo sem? Tyha. Ó, videli ste to? No poď, ja... Čo? Yes. Som vyhral. Poďme ďalej, start, jasne, že start. To fakt. Ibrahima Gabra. Ó, videli ste to, vlasy sa mu pohli. Ibrahim, Majda. Čo robíš? To bolo také ľahké. Poď pre mňa, Ibrahim Majda. No, yes. No. Ešte tento zápas dohráme a už sa vypne video, lebo dosť dlho trvá. Pam! A nie to by... On si dal vlastnú hlavičku do hlavy. On si dal vlastnú hlavi... Radšej. Hej, kakávko som k tomu mal, preto som si grdol. On furt kope hore. Ou, za toto si zaslúžim potlesk. Aj za toto. Pum! Haha! Za toto si potlesk nezaslúžim. Za toto si zaslúžil on potlesk. Čo mi iba priľahčil úlohu. Oh, damn! Tak to čo bolo? OK, diváci, toto bolo na dnešné videjko všetko. Ak sa vám páčilo, dajte like. Ak sa vám nepáčilo, dajte dislike. A čaute!